Medzi horolezcami sa zaužívala povera, že vidieť vidmo znamená hrozbu smrti. Ak ste videli svoje vidmo trikrát, znamená to, že ste toto nebezpečenstvo už prekonali a presúvate sa do pozície skúseného znalca hôr. Podľa tohto optického prírodného úkazu bol pomenovaný aj festival, ktorý je už v Dolnom Kubíne akousi tradíciou. Vymiene palec a kam veď, ako sa na to hovorí, začo je mŕtvy ako druhý, tak... Medzinárodná prehliadka horských a adrenalinových filmov sa uskutočnila v uplynulých dňoch v priestoroch Mestského kultúrneho strediska v Dolnom Kubíne. Organizátorom bol opäť filmový klub 23. Počas troch dní pripravili pre návštevníkov 65 filmov z 12 krajín sveta. Tie sa premietali v 7 blokoch. Každoročne máme filmy zapožičiavané v rámci nášho tzv. Otcovského festivalu Hory a mesto v Bratislave. My sme ich dcerský festival. Vidmo je vlastne kolekcia filmov z festivalu Hory a mesto v Bratislave a takisto z festivalu vo Vancouveri. K sprievodným podujatiam Vidmo patrili i dve filmové predstavenia pre školy. Súčasťou bola aj výstava horolezeckých fotografií regionálnych či slovenských fotografov. Hosťom 7. ročníka bol známy skialpinista Peter Hámor. Ten uviedol svoj prednáškový film z tohtoročných expedícií. Je to alpinista, himalajista, veľmi zaujímavá osobnosť. Človek, ktorý vystúpil na 10 8000-ových vrchov v Himalájach. Okrem toho sa mu niektoré výstupy nepodarili, takže tých výstupov bolo podstatne viac. Okrem toho vystúpil na najvyššie štíty všetkých svetových kontinentov. Bol skutočne veľmi príjemným osviežením a azda tým vrcholom tohto ročného vidma. Čo sa týka tej úrovne tých filmov, tak tá je proste je rôzna ako... Ja ako človek, ktorý robí priamo s filmom, tak možno by som mal niekedy potrebu do tých filmov zasiahnuť, ale tie filmy sú určené predovšetkým tým ľuďom, ktorí majú nejaké to nadšenie, povedzme, pre lezenie, pre vodácke športy, paragliding, lyžovanie a tak ďalej. A ty si v tom nájdu ako. Vidmo bolo určené pre priaznivcov dobrodružstva všetkých vekových kategórií. Oslovuje však aj ľudí, ktorí sa aktívne alebo pasívne zaujímajú o hory a prírodu. Aj keď tento ročník ovplyvnil nedostatok financií, organizátori veria, že v tradícii festivalu budú pokračovať aj budúci rok. Tí ľudia chodia a to je asi tá najlepšia odmena pre tých organizátorov, keď prídu, proste keď sa bavia aj počas filmov, keď zatlieskajú, tak to svedčí proste o tom, že tie filmy sú dobre namiešané a že každý si tam môže proste nájsť to svoje. Že často sa stretávam s tým, že festivalov je veľa, ale ľuďom sa nechce prísť. A tu je Dolný Kubín centrum Dolnej Oravy a zbieha sa tu dosť veľa ľudí, ktorí jednak majú záujem o tie hory, o horské aktivity a vôbec adrenalinové športy. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková.